Čaute ľudia, vítam vás v novom tutoriáli a ukážem vám, ako postaviť dobrý zvonček, ktorý perfektne zvoní. Perfektne až tak ne, ale ukážem vám. Zapnem si zvuky. Tak. No, budete potrebovať opakovací gnom, čudlík, tlačítko, dvere, to je jednaké, redstone, nejaký stavebný blok, noteblock a červenú vlnu. Meč, ne? Si tak postavíte. Dáte si tu dvere, chcete čudlík, lebo keď tu bol, tak by sa otvárali dvere. Si tak. Tu si dáte červenú vlnu pod to. Dáte repeater. Tak. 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 No a teraz už len to naladíme. Tak. A počúvajte. Také škaredé. Tak. No. Je to hotové. Tak sa s vami učím, tak čaute.